Čaute ľudia, moje meno je Exploited a ja vás vítam u ďalšieho pofidérneho vlogu. A ja som Matúš, taktiež vás vítam u ďalšieho pofidérneho vlogu. A ešte tu s nami. A ja som Evžulka a... A ona vás nevítá. Šuliň. Momentálne sa nachádzame v Prievidzi, v Bojniciach. A ideme natáčať odezírací challenge. A budeme ho točiť tak nečakane v trojke, pretože tuto prítomná Evžulka, daj to vyššie, nás prišla pozrieť a skromne ží. Skromne ží. Každopádne je to tu úplne mega. Včera sme boli na Party Hard. Party Part. Ukázali sme Evžulke, jak sa trasa na Slovensku. A dopadlo to super. A bude to netradičný odezírací challenge, pretože sme traja a budeme medzi sebou dvaja súťažiť. Tak niekto nám zatrpkal. A budeme dvaja medzi sebou súťažiť a kto vyhrá. Nie? Áno. Presne tak to bude. Každopádne, ako ste si mohli všimnúť, tak som prenechal túto tyč Matúšovi, pretože mne sa hrozne s ňou klepali ruky, vy ste to všetci tam písali a Matúš s nimi aj také všelijaké čachry máchry. Wow, to je epické! Daj. Takto má kameru, iba. Ja to nesiem, takto tam nesiem. Počkaj. Oh, damn. Dívaj, takto. Počkaj, ešte ukážem celú panorámu Bojnic, pozri sa. Napríklad tuto sa nachádza kostôl a onedlho budeme vidieť aj Bojnický zámok. Čo? Bojnický čo? Bojnický zámok. Damn. Myslím, že to teraz ste tebe viac než mne. Že ty teraz som na rožky tak robíš. Také vizuálne efekty, hej. OK. Takto by sme mohli ukončiť, čo ty na to? Áno, dobre. Takže týmto sa s vami ľúči Ja som váš milovaný Explo. Ten zámok. Tak motherfuckers! Sem rýchlejší! Takto to bude čisté. Toto je? To je fantastická verzia. Bežíme! Tam sú stromy. Sú tam stromy. Sú tam stromy. Ja vám to stopnem. A vám to ukážem.